sú jak smernica. Zamestnanci štátu vo verejnej službe už sa cítia, že majú správny smer. Činní sú a verní službe a v čase leta samoty študujú metódy, efektívne postupy, mechanizmy, obrázky, mnoho možností radosti. Sociálny štát a jeho súmrak, mnoho bolestí, radosti. Letná vylúka, okrem vody, lesa, svieže vône, davy, plný húb a hríbov, ideí a polopravd, kritiky na správnom mieste, sociálny štát, brzda ekonomického rastu, motivácie, invencie, tvorivosti a rýchlosti, efektívne naplnenie, viac za menej, trhovo. V tekutej dobe, kde modlou sú peniaze a lesť, cesta plnenia potrieb a spokojnosti, modernizácie, pokroku a neustáleho rastu, smerovanie a kontrola kapitálu nad výrobou, strata manuálnej zručnosti, citlivosti, slobody, rozšírenie byrokracie, prísnou reguláciou, centralizovaná sociálna štratifikácia, dedičstvo ranej renesancie, despotických štruktúr, rodina pomerne je stabilná, priaznivá demografia, ekonomika, sociálne, zdravotné zabezpečenie, očkovanie, rádio, televízia, masové vzdelávanie, očakávania a naplnenia, nádej budúceho blahobytu, slasti, sladkej vlasti, hrdosť na korene, jedlo, pivo, tance, svieže, ovočné sady a plemená šľachtené.
kusov, kôň mačiek a čivolov. Rešpekt, dôvera, úcta k ľudskému životu. Dôstojnosť, ľudskosť, nezávislosť, zodpovednosť, spoľahlivosť, svedomitosť. Hodnoty, ktoré zdieľame v smerniciach. Bábky, ktoré mlčia a čítajú, či tvária sa, že to čítajú a podpisujú všetko, aby boli v prípade potreby poťahovaní úradne. Múdrosť, večnosť, hlúposť nemá konca kraja, nekonečná, ako táto pieseň, ktorá má 2 akordy.